Zdravím všetkých. No, rozmohla sa nám tu taká móda, že vďaka určitým osobnostiam a osobám slovenskej politiky sa postupne, pomaly, ale postupne dozvedáme o všelijakých inštitúciách, orgánoch, agentúrach a úradoch Európskej únie. Naposledy to bol dvor auditorov, vďaka pánovi Klusovi. A tentokrát, žiaľ, opätovne negatívnym spôsobom sa dozvedáme o zastúpení Európskej komisie na Slovensku. Jej vedúci, Vladimír Šucha, sa totižto prejavil a vyjadril sa na jednej konferencii kvôli tomu, že on posudzuje Slovákov ako národ, ktorý nie je dostatočne otvorený pre LGBTI komunitu, a teda témy týkajúce sa tejto komunity, a že vraj máme problém aj s rodovou rovnosťou. No, tak prečítame si, čo povedal pán Šucha na tejto konferencii. Máme v našej DNA chromozómy, ktoré sú pokazené a mali by sme ich napraviť. Mňa by veľmi zaujímalo, pán Šucha, akým spôsobom je toto posudzované. Pretože Slovenská republika, keď vstupovala do Európskej únie, tak nám všetci slávnostne tvrdili, že Slováci splnili všetky podmienky. Ak sme vtedy splňali všetky podmienky, prečo je zrazu naša konzervatívna črta na škodu? Alebo je to len na škodu určitým kruhom? Tiež by ma zaujímalo, akým, pretože určite to nebude takým kruhom, ktoré sú podporovatelia projektu zvaného Európska únia. Nekecám, prečítam. Článok 3 zmluvy o Európskej únii hovorí, a to aj konkrétne pododsek číslo 4, EÚ rešpektuje svoju bohatú kultúrnu a jazykovú rozmanitosť a zabezpečuje zachovávanie a zveľaďovanie európskeho kultúrneho dedičstva. Toto celé ešte podčiarkuje, podčiarkuje, zvýrazňuje článok 4 odsek 2, citujem, Únia rešpektuje rovnosť členských štátov pred zmluvami, ako aj ich národnú identitu. Koniec citácie, ten článok je dlhší, môžete si ho pokojne prečítať, pán Šucha. Ono totižto byť Slovákom neznamená, že ste proti Európskej únii. A byť pro Európsku úniu, pro Európsko unijný neznamená, že musíte automaticky zrušiť národnú identitu. Dokonca zmluva o Európskej únii hovorí o tom, že by ste boli proti unijní, keby ste chceli zrušiť národnú identitu štátov, keďže tie sa EÚ zaviazala zachovávať a zveľaďovať, pretože o kultúrnu rozmanitosť práve ide. Takže, ak sme v roku 2004 spĺňali predpoklady na vstup do EÚ, tak mi vysvetlíte, prečo je zrazu teraz problém. Je problém s EÚ, alebo je problém s vami, ktorí ste vo vedúcich pozíciách jednotlivých inštitúcií? A pokým by ste mali aj nejaké iné problémy s naštudovaním si zakladajúcich zmluv, tak vám prečítam niečo, čo napísal doktor Klaus-Dieter Borchardt. Citujem. Rešpektuje sa národná identita členských štátov. Členské štáty sa nemajú v EÚ rozplynúť, ale mali by ju svojou národnou osobitosťou obohatiť. Práve z rozmanitosti národných osobitostí a identít čerpá EÚ svoju duchovnú a morálnu silu, ktorá sa zase využíva v prospech celého spoločenstva. Takže pán Šucha a všetci, ktorí ste toho názoru, že nikto a ani národy nemôžu mať vlastný prístup, vlastný názor. Naštudujte si zakladajúce zmluvy Európskej únie a snažte sa predtým, než otvoríte ústa, rozmýšľať, čo poviete, pretože nie je práve s kostolným poriadkom, aby ste okydávali národ a tvrdili, že sme chorí a že máme choré chromozómy,
a že sme nejakým spôsobom vadní, len kvôli tomu, lebo nerozmýšľame tak, ako vy. Európska únia chce rozmanitosť. A my svojim konzervativizmom prispievame k rozmanitosti Európskej únie. Pán Šucha, my robíme iba to, čo od nás požadujú zakladajúce zmluvy Európskej únie. Majte sa pekne, pozdravujem každého Slováka, ktorý má vlastný názor.